Zbadal som, ako po ceste beha kačička s malým. Zastal som a v kanáli som videl, že sa pohybujú ďalšie malé. 6 mláďat spadlo do hlbokého kanála krytého mrežou. Ich mama sa k ním nevedela dostať a pobehovala po rušnej ceste. Všimol si ju okolo idúci vodič, ktorý neváhal zavolať hasičov. Za mamičkou. Moje, aké si rýchle. Zlaté to je. Upozorňovali odstavenými blikajúcimi autami okolo idúcich vodičov na to, že sa na ceste niečo deje, aby spomalili. Ďalšie mláďa uviazlo na druhej strane cesty. Hasiči liezli do kanála popri autách, ktoré cestou prechádzali. V premávke si tak museli dávať pozor aj sami na seba. Behala určite aj s malým. Zo 3-krát by ich tu už bolo zrazilo. Kačacia rodina prešla z Hrona cez 2 dvojprúdovky plné aut. Hasiči ich naložili do vaku a odviezli späť k vode. Všetky sa bezpečne vrátili tam, odkiaľ sa vybrali na výlet. Oni pôjdu za ňou. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ.